Vítam u nás pána Jaroslava Budza. Vítajte u nás, dobrý deň. Ďakujem. Vy nám predstavíte také novinky zo sveta elektrických dopravných prostriedkov. Dovolte mi ešte privítam u nás aj Paťku, ktorá nám ukáže zároveň, ako fungujú, ako sa riadia. Samozrejme, tak máme tu toho naozaj veľmi veľa. Navrhujem, aby sme začali s tou predstavovačkou alebo s predstavovaním. Z kraja po mojej pravici máme čo? Dobre, to je Airboard. Áno. Tam sú rôzne modely, sú 6,5 palcové. Paťka nám ukáže, ako sa na tom jazdí. Dobre, teraz ste povedali mi, ako ešte raz názov? Airboard. Áno, Airboard. áno. A teraz poďme si to na drobné rozmeniť. Dobre, takže... Na akom princípe funguje? Na akom princípe to funguje, to znamená, musíte sa na to postaviť, vtedy sa to aktivuje. A keď je to zaktivované, tak vlastne nakláňaním meníte smer jazdy. Každá tá noha reaguje zvlášť, to znamená, keď zatlačíte pravou, idete doľava a opačne, dozadu zase brzdíte. Má to dojazd nejakých 15 až 20 km, záleží to od štýlu jazdy, od terénu a tak ďalej, od váhy jazdca. No oni sa tieto airboardy delia potom podľa tých veľkostí kolies. Máme 6,5 palcové. To som nevedela, takže to je to. To je to na tom našom jazdí, slečna. Dobre. Potom sú 8 palcové, to vidíme tento biely, tam sú väčšie kolieska, takže lepšia priechodnosť terénom. A potom sú 10 palcové a tie už majú fúkateľné kolesa a tam je tá najväčšia priechodnosť terénom. To znamená, keď je nejaký malý kamienok, tak u tej najmenšej to cítime, že nás to trošku zbrzdí a u toho veľkého vlastne to aj necítime, že sme ho prešli. Akú hmotnosť zvláda? Oni sú do tých 100-120 kg. Takže, ale začína to od 20. To je zaujímavé na tom, že teraz nejaké maličké detičky, ktoré majú okolo 20, ešte je to tak na hrane a od 20 už môžu jazdiť. Dobre. Pretože vtedy sa aktivuje ten gyroskop. Nech sa páči, ďalší. Ďalšie tu máme kolobežky elektrické. Toto je momentálne veľmi zaujímavý prostriedok v tom, že majú velikánske dojazdy. Záleží to všetko samozrejme od tej rýchlosti. Čo to znamená velikánsky dojazd To vo vašom znamená, ponímaní? to znamená, že táto kolobežka môže mať dojazd až 270 km. Fú. A to záleží od tej rýchlosti. Pri nejakých, keď pôjde nejakých 15 km. Ona dokáže zajsť 45, potom ten dojazd sa znižuje samozrejme. Zaujímavé sú v tom, že sú veľmi ako keby také skladné a ľahké. Toto ukáže nám Peťka, ako sa to pekne rozoberá. Nech sa páči. Takže Môžeme dať do auta. môžeme dať do auta, potom to vyberieme von. Jednoducho to Rozložíme. zatlačí trošku. Nejde to? Tak, Nevadí no, to, dobre. áno. Teraz to flakne. Takže je tam poistka, ako sme videli. Áno, Áno. tak. A môže jazdiť. Zapne si to a jazdí. Hej? A takisto sa to potom zase skladá. Alebo nechám už takto, dobre? Áno. Aké ešte funkcie má možno? Áno. Približme Môže si mať viac sedadlo, na to. nemusí mať sedadlo. Tie rýchlosti sú samozrejme plynulé, dajú sa tam nastavovať módy rýchlostné, to znamená prvý mód, že do 15 km vás to pustí, teraz keď máte dieťa, nechcete ho pustiť, aby chodilo rýchlo, tak mu to prepnete iba na tých 15 km. Druhý mód je 25 km a tretí až 42 km. A to riadenie je klasické ako pri normálnej kolobežke, Áno, predpokladám. ako pri normálnej kolobežke. Ale tu je asi v niečom výhoda. Áno. Lepšia, alebo Áno. teda... Výhoda je v tom, že oproti tým klasickým kolobežkám, ktoré doteraz sa predávali, mali prevod z motora na reťazov na koleso. Tuto je ten motor v kolese priamo. Preto je aj ten prechod tej kolobežky veľmi vidíte, že je taký ľahučký. Nič ju nebrzdí v podstate, lebo ten motor je v kolese. Nie je tam žiadna trecia časť, ktorá by to zbrzďovala. Preto je aj taký dobrý dojazd týchto kolobežiek. Dobre, môžeme ísť ďalej. Dobre, tuto máme také v podstate klasické airwheely, buď dvojkolesové alebo jednokolesové. Výhoda je, že to je veľmi maličké, je to skladné. Môžem to kedykoľvek vybrať z auta, odbehnúť na piešu zónu, na malý nákup, treba veľmi super to je na dovolenku. Oveľa viacej stihnete na tej dovolenke. Je to voliteľné, že môže mať dve kolieska alebo jedno koliesko. Tie dve kolieska vlastne sú výhodné v tom, že keď to zapnete, tak on sa automaticky postaví a vlastne sám stojí. To jedno koliesko same nestojí. A Paťka nám aj ukáže? Áno. Rovnováha v mojom prípade by bola veľmi náročná. Tak ja to tam podám trošku. Áno, ja skôr to jedno... A tak to jedno koliesko si vôbec už neviem predstaviť. Ukáže nám aj to jedno musí byť koliesko. veľmi náročné, ale tak zase človek, keď sa naučí, tak to ide však. Nie je to zložité, v podstate tie pohyby sú také prirodzené, jednoduché. Keď sa preniesie váha dopredu, tak ide dopredu a dozadu zase brzdí. A zatáčanie, tu je dosť málo miesta na to samozrejme, takže... Ale ako názorná ukážka nám to úplne stačí. Dobre, môžeme ísť medzi tým ďalej. Máme tu elektrický skateboard. Áno.
To je výhoda zase, že v podstate sa odštopnete, jazdíte, pridávate si týmto ďalkovým ovládačom, si pridávate rýchlosť a brzdíte a to ovládanie už je samozrejme ako klasický segwayboard. Dosahuje to rýchlosť až 18 km za hodinu a ten dojazd tam je 25 km. Záleží samozrejme od tej rýchlosti. Deti sa naozaj majú na čo tešiť, ale asi aj dospelí inak v tomto prípade však. Dobre, čo je toto za elektrický dopravný prostriedok? Toto je veľmi zaujímavá novinka. V tom, že tento stroj je v podstate ako klasický segway, ale je to airwheel, ktorý keď sa nám sadíte, tak sa aktivuje. Takto. Je to veľmi vhodné pre tých, ktorí treba nemôžu stať alebo nechcú stať. Pre naklonením a prenesením váhy ten stroj ide dopredu, naklonením dozadu, zase dozadu, brzdí. Zatačanie prevádza takýmto zatočením tých riaditok. Je to veľmi zaujímavý ten dojazd, že to má 65 km dojazd a maximálna rýchlosť okolo 18 km za hodinu. Brzdí sa zase dozadu? Áno. Takmer pri všetkých. Áno, mám pocit, ste to tak aj spomínali. Dobre, takže teraz zase vypneme. Dobre. No, máme tu ďalšie ešte elektrické dopravné prostriedky. To je ten klasický segway. Zase to musíme si predstavovať, postavíte sa, naklonením dopredu idete, to riadenie je takto doprava doľava. Toto je zaujímavý prostriedok, je to niečo podobné ako ten, na ktorom teraz pred chvíľočkou jazdila. Keď sa zapne, tak on sa vlastne vyrovná a drží vám predok, zadok, ako všetky tieto hračky. A zase prenesením váhy zrychlujete alebo brzdíte. Tento stroj je veľmi zaujímavý, treba na trénovanie, vy to vlastne riadite pánvou. Takže si veľmi dobre vytrenujete brušné svalstvo, hlavne pri tom učení, lebo tam musíte veľa ako trénovať a vlastne tým vyvažujete, ako čistíte doľava alebo doprava. Takže rýchlo si určite náklonom, dozadu brzdíte a doľava doprava tým náklonom, tým vlastne tou pánvou. A ten elektropohon je vo vnútri, predpokladám. Všetky tieto majú to koleso, vlastne ten motor majú v kolese. Preto sú vlastne jediná taká súčiastka, ktorá tam je ložisko a už potom nie sú žiadne trece súčiastky, pretože tieto stroje sú potom veľmi ako neporuchové a pokiaľ teda to človek ako nerozbije sám, tak oni majú tendenciu vydržať veľmi dlho. A zvládajú iba taký rovný terén, jednoduchý terén, alebo aj také komplikovanejšie možno? Dobrá otázka. To záleží od veľkosti toho kolesa. To znamená, ako sme hovorili o tých airboardoch, tie majú koliesko 6,5 palca, to znamená nejakých 17 cm. Tam je to také náročnejšie. Ale ako náhle tie kolieska sú väčšie, ešte väčšie, tak už ten prechodnosť terénom je veľmi dobrá a niektoré zvládajú aj vlastne také menšie obrubníky. Z obrubníku viete zoskočiť, takže to trošku dopružíte. A čo do kopca? Výborná otázka. Väčšina z nich idú do 15 stupňov. 15 stupňov je v podstate dosť. Nenašiel som aj na Slovensku, ani teda v Chorvátsku vyšší kopec. Všade to bolo do tých 12. Keď už máte 12, máte trojuholník, že je to moc ako. Takže oni to všetci to zvládajú. A v podstate niektoré z nich, väčšina týchto, ktoré sa ovládajú tým náklonom, kde sa aj brzdí dozadu, tak tie vlastne pri tom brzdení si dobíjate elektrínu, ako tú batériu, pretože tam dochádza k tomu, že on, aby vedel brzdiť, musí niekam dať tú energiu, on vlastne dáva do tej vašej baterky, ktorú môžete následne použiť potom na ďalšiu jazdu. Ale taký elektrický bicykel je v tomto asi víťaz však? Elektrický bicykel je v podstate tu najdlhšie na tomto trhu. Toto boli väčšinou také novinky. Teraz som myslela v rámci toho, že do kopca zvládne toho oveľa viac ako tie, čo sme si predstavili a je nám oveľa viac možno aj nápomocný, alebo sa milím? Je trošku iný zase, lebo tieto stroje väčšinou chodili samé. Tento elektrický bicykel, tam potrebujete aj vy do toho dať svoju energiu. On ako sám neťahá, i keď niektoré majú také tlačítka, kde vás to potom 6 km rýchlosťou ako treba ide sám, ale väčšinou funguje na tom princípe, že musíte vyšlapať a on vám vlastne pomáha. Vy si to nastavíte od 2 až do 6 úrovní tej pomoci a potom tá výdrž toho bicykla záleží zase od batérie, od výrobcu a tak ďalej, ale býva tak okolo tých 40, 80 aj 120 km. Takže ja si ju musím zapnúť manuálne. Áno. Vy si to zapnete, ten bicykel, a vlastne on vám pomáha pri tej jazde. Výhoda je, že sa dostanete ďalej, že to môžu robiť aj ľudia, ktorí predtým teraz nemali sklon k tomu bicyklu, lebo sa im nechcelo až tak, tak im to veľmi pomáha. To je ako, také super, veľká vďaka, že ste nám predstavili toľko veľa elektrických dopravných prostriedkov. Pevne verím, že sme vás navnadili, milí priatelia.